Myslíš, že ti banka vždy schváli hypotéku? Omyl. Pozri sa na 4 veci, ktoré rozhodnú o tom, či ju dostaneš. Prvé je DTE, Debt to Income. Banka spočíta všetky tvoje úvery a vydelí ich tvojim ročným príjmom. Limit je 8. Ak zarábáš 20 000 ročne, dlhy nesmú byť vyššie ako 160 000. Druhé je DST, Debt Service to Income. Mesačné splátky nesmú byť viac ako 60% čistého príjmu. Ak máš dedeníš 200 eur mesačne, splátky nad 720 eur znamenajú stopku. Tretie je LTV, Loan to Value. Banka ti dá maximálne 80% hodnoty bytu. Ak byt stojí 200 000 eur, dostaneš 160 000 a zvyšok musíš doložiť. A nakoniec stres test. Banka pridá 2% k úroku, aby zistila, že či zvládneš platiť, aj keď sadzby narastú. Chceš presne vedieť, na akú hypotéku máš nárok? Napíš mi a pošlem ti kalkulačku zdarma.